idem akurát tu čoriedok from Bell Barris. No a stretol som kamarátovho brata, robí drevorúbača tiež. No my sú všetko drevorúbačská rodina. No a stavil som sa spraviť tento krátky film ohľadom tohto lesa tu. Inak mám okolo 15 litrov. Cestou som pozbieral ešte také gripky. No a cestou pozrite sa na tie krásne Douglasky. Jej. No úžas. No sú stromy pekné. Tak toto je pekný les. No to hej. A kvalita, čo sa týka tých Douglasiek. Valce. Krásne, rovné, vyvetvené. No úžas. No a toto je mladý porast. Hej. No pozrite, ako sa o to nestarajú. Nerobia prerezávky, nerobia prebierky, no čo z toho bude? Bordel. No, hrôza. V minulosti, hej, aj 15-20 rokov dozadu, tak ako u nás sa robili prerezávky, prebierky a teraz iba rýchlo vyťažiť to, čo je kvalitné, staršie, zarobiť a nestarať sa ďalej o horu. No, hrôza. Nie sú dotácie zo strany štátu. A popri tom les má byť ziskový, hej, tak to bolo u nás za socializmu, bol ziskový. Nič, no zlodejčina, no ako všade, ako v celej Európe. V Norsku to padá všade, v Nemecku dole vodou, čo sa týka forestry. Dobre, tak sa lúčim s vami.